No môžeš ísť. Nemôžeš. Tak ešte ne. Ešte nejdem. Tak to si dalo. No choď. Môžem? Počkaj, áno. Môžem? Môžeš. 3, 4. Woo! Dobrý. No čo, aké? Ako pred 5 rokmi. Chudený. Treba ju zhodiť z mola. Vidíme, že 20-ročný Stanko ešte zo svojich detských snov nevyrastol. Skôr by som povedal, že zarastol. Zarastol, hej. Ideme ešte jedno. Druhé kolo. Sekundu. Môžeš. Čo je debil? Ten typek vo vode je najväčší penis v tejto dedine, kde sa nachádza 1,5 obyvateľa. Ja. 1,5 obyvateľov. Až teraz to Nikuške doplo. Hej, lebo ja ťa nepočúvam. Hlavne, že toto si počul. Divný občan s ružovými plavkami a veľkými ceckami mierí k stanovi. Stano má roztrhnutý chrbát, ideme do nemocnice. Odalárov ugor, jedný šotkasta. Mám skočiť? No? Môžeš. Idem zadočnica. Ježiš! Au! Keby ma 8 chuligáni plieskali po riti. Ty koko! Nenormálne! No stop. Teraz idem. Kurva nejako. Mucha. Ona. Tá debilná. Ovat. Tá debilná ovat. To bol ten debil na ovat. No poďme, skoč! Vieš čo daj? Daj také, ako by si padol. Haša. Hašaš. Hašaš. Čo to tam je tam ďaleko?